Dobrý deň, milí diváci. Dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Preteky motocyklov na ostrove Man predstavujú vrcholný test jazdca a jeho zručnosti, odvahy a stroja. Isle of Man Tourist Trophy Races sa vynorili z rýchlo sa rozvíjajúceho sveta ranného motorizmu v roku 1907. Vyčerpávajúca skoro 38 minút dlhá trať s 209 zákrutami sa klukatí uzavretými cestami ostrova je pôdou pre legendárnu súťaž. Vtedajšie preteky boli zmesou odvahy a nebezpečenstva. Tieto synonymá pre Snaefell Mountain, kde sa jedna z posledných prírodných tratí nachádza, vlastne platia dodnes. Podujatie je udalosťou roka, keď na ostrov Man pricestuje 40 000 návštevníkov, aby sledovali dianie. Preteky priniesli nielen zostup plejády motocyklových značiek a nielen britských, ale aj celosvetovo významných. Toto obdobie bolo tiež svedkom zostupu legendárnych jazdcov, ktorí spojili svoje mená s TT. Spomente si na mená ako Giacomo Agostini, Mike Hailwood, John Surtees, skutočných titánov, ktorí posúvali hranice stroja aj človeka. Ich príbehy sú plné drámy, neuveriteľných schopností a niekedy aj tragických nehôd. Práve smrteľnými nehodami je trofej povestná. Celkovo ich bolo 269, len v roku 2022 zomrelo 5 jazdcov. Je to daň za neuveriteľnú rýchlosť, ktorú títo odvážlivci dosahujú. Najdlhší pretek našej škôl dosahuje dĺžku 364 km. Peter J. Hickman na litrovom BMW momentálne drží historický rekord kola z roku 2023, počas ktorého dosiahol priemernú rýchlosť 219,447 km/h. Tento okruh je zmes verejných ciest, vedúcimi nielen otvorenou krajinou, ale aj ulicami obcí ostrova. Nie je to len trať, je to náročná skúška zručností a nervov. Mŕtvé uhly, úzke uličky, nepredvídateľné počasie a nemilosrdný povrch trate si vyžadujú absolútnu presnosť a sústredenie. Jazdci musia trať poznať na spamäť, pamätať si každý horizont, každé klesanie, každý apex zákruty. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.